Kusa Rusnáka, ktorý s hokejom začínal v Banskej Bystrici a žiacké roky prežil v bratislavskej Beske, vyťahol z belasého dorastu do Ačka Ladislav Horský v sezóne 1977-78. 18-ročný stredný útočník zaujal skúseného kormidelníka nesmierne šikovnými rukami a nenapodobiteľnou kľučkou. Vo svojej premiérovej sezóne medzi mužmi dal Darius 4 góly, ale mal 3-krát toľko asistencií. Tento fakt potvrdzoval, že spoluhráčov vie nájsť prihrávkou v tej pravej chvíli. V ďalšom ročníku už oslavoval majstrovský titul, prvý v histórii československého hokeja pre slovenský klub. Rusnákov útok s Bezákom a Jaškom sa dostával na ľad stále častejšie, o to viac, keď bratia Šťastní po ďalšej sezóne emigrovali do Kanady. V kádri síce zostalo veľa talentov, lenže im chýbali skúsenosti. A tak sa 2 roky po zisku titulu Slovan porúčal z najvyššej domácej súťaže. Ale Rusnák svojimi výkonmi upútal trénera reprezentácie Luďka Bukača natoľko, že ako jediný Slovák si vybojoval nomináciu na majstrovstvá sveta 1981. Po nich ho čakala úloha čím skôr doviesť Slovan z prvej slovenskej národnej hokejovej ligy späť medzi československú elitu. Mužstvu sa to podarilo, ale Darius utrpel v zápase s Popradom vážne zranenie oka. Nadlho vypadol z aktívnej činnosti, ale v roku 1982 sa opäť objavil na majstrovstvách sveta. Tam začal v spoločnom útoku s Pašekom. Ale keď Peter Ihnáčák hneď po prvom zápase emigroval, tréner Ľudek Bukáč ho premiestnil k zvyšným dvom Košičanom, Igorovi Libovi a Vincentovi Lukáčovi. Táto náhoda rozhodla, že vznikol útok, ktorý onedlho považovali za jeden z najlepších vo svetovom hokeji. Po skvelom striebornom predstavení v olympijskom Sarajeve kulminoval výkon Rusnákovho tria na svetovom šampionáte 1985 v Prahe. Darius nielenže dal najrýchlejší gól majstrovstiev, ale postaral sa aj o víťazný v zápase proti Kanade. A práve tento duel rozhodol o zlatej medaile pre našu reprezentáciu. Darius Rusnák sa stal prvým slovenským kapitánom majstrov sveta v histórii československého hokeja. Ale hneď na ďalšom svetovom šampionáte v Moskve československé mužstvo sklamalo. Prehralo dokonca aj s outsidermi Poľskom a Nemeckou spolkovou republikou. 5. priečka nakoniec stála Rusnáka ako kapitána tímu i viaceré doterajšie opory vyradenie z reprezentácie. Darius si už potom na majstrovstvách sveta nezahral. Nebolo to voči nemu spravodlivé, pretože aj v ďalších rokoch si zachovával skvelú hernú fazónu. Doplatil na to, že v Slovane sa mu výkonnostne málo kto z jeho spoluhráčov čo len priblížil. Mužstvo nakoniec v sezóne 1988-89 opäť vypadlo z federálnej ligy. Národnú slovenskú súťaž si však Rusnák po druhý krát vo svojej kariére už nezahral, pretože odišiel do fínskej ligy. Kuopiu prežil 4 sezóny a v každej mal úctyhodný priemer, bod na zápas. Zdalo sa, že hokejistu jeho kvalita skúseností naplno využije práve sa rodiaca hokejová reprezentácia Slovenskej republiky. Hoci mu v lete 1993 poslali pozvánku na sústredenie pred olympijskou kvalifikáciou v Sheffielde, šancu obliecť slovenský reprezentačný dres, čo len v jednom zápase, nakoniec nedostal. Výsledky hráčskej kariéry Dara Rusnáka sú úctyhodné. Za Slovan hral od roku 1977 do roku 1989 s výnimkou jednej sezóny, keď na Vojenčine obliekal dres Dukly Jihlava. Na svojom ligovom konte má 436 zápasov a 186 gólov. So Slovanom sa stal majstrom Československa s reprezentáciou majstrom sveta. V československom národnom tíme absolvoval 156 zápasov a dal v nich 68 gólov. V roku 2009 ho uviedli do siene slávy slovenského hokeja. Hráč s číslom 15 na belasom drese patrí do generácie hokejistov, na ktorých sa bratislavské tribúny vždy najviac tešili, pretože boli výnimoční a presiahli aj svoju dobu.